Príjemný podvečer vám prajem, vážené dámy, vážené páni, dovolte, aby som vás privítal na zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná podľa pozvánky dnes 19.1. zasadacej miestnosti obecného úradu s programom, ktorý ste obdržali. Dávam hlasovať, kto je za program, ktorý bol vám rozposlaný pozvánke. Ďakujem. Do Národovej komisie určujem inžiniera Vidličku, inžiniera Tomoviča a doktora Krenka. Kto je za predloženú Národovú komisiu? Ďakujem. Prosím, môžete si rozdeliť verie na vedomie, ktoré vás schváluje. Minošky máš? Podaj. Verie na vedomie mám akto, Michal? Takže uznesenie číslo 1/2015 OZE schváluje návrhovú komisiu zložený doktor Krenko, inžinier Tomovič a inžinier Vidlička. Za zapisovateľku navrhujem pani Bielkovú. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Uznesenie číslo 2/2015 OZE schváluje zapisovateľku pani Bielkovú. Hlasovanie 9 za. Obdobne aj pri prvom schváluje návrhovú komisiu hlasovanie 9 za. Za overovateľov zápisnice určujem pani Kyriáňovú a pani Vávrovú. Pozeteli na vedomie. Overovateľ zápisnice pani Kyliáňovú a pani Vávrovú. To bolo uznesenie číslo 3. Uznesenie číslo 4. OZE schváluje program zasadnutia obecného zastupiteľstva v zmysle doručenej pozvánky. Hlasovanie 9 za. Podľa programu máme ďalší bod, ktorý sme teda spomínali na decembrovom zastupiteľstve a teda podľa na vtedajšiu návrhu doktora Krenka bolo, že aby sme to robili až po tom, čo bude už súdno-znalecký posudok. Takže preto sa tu dnes schádzame, takže máme tu tretí bod odkúpenie bytového domu, kúpna zmluva, ktorú ste všetci obdržali. Máte ho tu teraz už vo finálnej verzii, nakoľko ešte počas celého toho, tak som vám to posielal, tak som ešte došlo k jedným úpravám a to sa jednalo len nejaké metre a rozdelenie tej cesty na chodník, na cesta a podobne. Je tam ešte, obdržali ste aj dodatok číslo 2 v zmluve a musí to byť v tej zmluve dodatok číslo 2, lebo na decembrovom zastupiteľstve schválili, čo
článok 6, bod 6, 7 sme schválili, že tam bude tá zahrnutá suma 7902. Avšak podľa prepočtov, ktoré sú nové od nového roku, a vyšla tá suma, ktorú by sme mali participovať, suma 10120, tak následne sa upravuje aj tá položka v článku 6, bod 6, 7 na 10120, aby to bolo, ako sa hovorí, nula. Ale teda prejdeme k tej... Ale ináč to ostalo, tak to bolo asi aj všetko. Len aby tam nebol ten deficit finančný v neprospech obce, tak to je len na výrobu. Ten bod by sme dali potom neskorej, čiže tu by som dal tej kúpnej zmluve. Tu tam v podstate doplnené tie potrebné čísla, ktoré boli treba, na to, aby bola kúpna zmluva schválená v plnej kvalite v rámci legislatívy. Len technická poznámka, keďže budeme schváľovať samotnú kúpnu zmluvu, tak dodatok k zmluve o budúcej zmluvy sa má schváliť predtým, ale v podstate schválením samotnej kúpnej zmluvy zmluva o budúcej zmluve stráca účinnosť. Dobre, predložený dodatok číslo 2, ktorý som teraz vysvetlil, dôvod, prečo je to dodatok číslo 2 tej zmluve 123.9.2013, takže vysvetlil som vám. Má niekto nejaké pripomienky k tomu? Ja mám snáď pre dovysvetlenie, aby teda povedzme zrejme, to je vlastne kvázi odplata za to, že stavebník ten pozemok užíval a stával na našom, keďže ten pozemok zostáva vo vlastníctve obce, a práve budú byť vlastníctva k stavbe, ktoré sa nič nemení. Čiže nejde o nejakú úpravu do budúcnosti fakticky riešiť. No, je to v podstate, hovoríš to troška po právnickej stránke. Je to tak, keď sa táto zmluva a išlo sa stávať táto bytový dom, tak vtedy sa povedalo, že participácia obce to nebude žiadna, čiže skrátka tá participácia bude finančne vynahradená, je to u zmluve ošetrená. Jedná sa o to. Väčšina z vás tu boli aj predošlom zastupiteľstva, myslím si, že je to aj v tom dodatku, akože zrejme jasne, čo sme hovorili. Ale po právnickej stránke by ošte tak. Dobre, takže ak nie sú pripomienky, dám vám hlasovať, kto je za dodatok číslo 2, zmluve o uzavretí budúcej kúpnej zmluve. Ďakujem všetci. Uznesenie číslo 5. Áno, uznesenie číslo 5. Poveno 2015, obecné zastupiteľstvo schvaľuje dodatok číslo 2 k zmluve o uzavretí budúce kúpne zmluvy o prevode vlastníctva bytového domu uzatvorené na 23.9.2013 medzi budúcim predávajúcim Pavlický Haš uzatvorené 23.9.2013 medzi budúcim predávajúcim, pomočka TEX 2X SRO a budúcim kupujúcim obečvačince. Hlasovanie 9 za. Teraz prejdeme konkrétne kúpnej zmluve, ktorá je, ako som povedal, doplnená o konkrétne čísla. Sú tu nejaké veci, ktoré je treba ozrejmiť. Na konci sa nachádzajú presne všetky bytové jednotky z rozmerom kúpnej ceny bez DPH a DPH. Sú tam určite, áno, určite metre, ale to sú kozmetické metre zo 737 metrov na 738, úprava teraz prostor na čo bola, ale to všetko len tak, aby to presne bolo zapasované k tomu, s čím pôjdem už na štátny fond rozvoja bývania. Tak myslím, že tá parcela nejaká
Áno, áno, bola tam parcela ten chodník. Rozdelil sa cesta a chodník, celý ten úzký stíž vlastne sa rozdelil, aby to bolo odčlenené. Musí to mať problém. Nie, tá cesta, čo išla zádej bytovky, tak ten chodník sa odčlenil, má svoje parcelné číslo, cesta má svoje parcelné číslo. A plus teda bytová jednotka, tých 9 bytových domov, plus parkovanie, každé má svoje osobitné číslo a ostalo potom zbytok, to bolo tým parcelné číslo, lomeno osmička, to bolo to základné. Po písomnej výzbe uvedené, po písomnej výzbe teda.
fond má na to. Je v podstatě tak, na základě tohoto by se prakticky nemohli dostat do myška. Nie, na fakturu sa musí tá 32 splatnosť, teda tam musí, to si vyžaduje, že bola 32. Po minulé roky, a to aj minulý rok bola taká prak, že do 48 hodín boli peniaze na účte. Tak fond je v tomto smere dosť promptný. Ja to nezdržoval to zbytočne. Takže ale vám už je to v podstate jedno, lebo to už je potom fond to priamo posiela, to už ide. Ani to cez obec nejde už. Môžete hlasovať? Takže dám hlasovať, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje účel, na ktorý sa máte to, všetci to uznesenie máte pred sebou. Vlastne uznesenie za nás schvaľuje účel, na ktorý sa požaduje. Požaduje podpora na kúpu 9 nájomných bytov z bežného štandardu novostavby bytového domu, bytový nájomný dom, 9 bytových jednotiek na pozemku, CKM parcela číslo 507/42 v katastrálnom území Špačince, postavený podľa projektovej dokumentácie spracovanej inžinierom architektom Liborom Melárom Piešťany 10/2013, overenie stavebnom konaní stavebné povolenie číslo 268/2013/Tomeková-458 právoplatne dňa 23.1.2014 kolaudačné rozhodnutie takisto z 18.12.2014 následovnej špecifikácii, ako to je uvedená, predania cenné podlažie 1x3x po dvojizbovom byte, druhé nadzemné podlažie 2x3x, 1x2x a tretie nadzemné podlažie 2x3x, 1x2x. A kúpu príslušnej technické vybavenosti podmienujúce užívanie nájomných bytov a je to tu všetko popísané, čo sa týka súčasťou toho bytovej jednotky. Za ďalšie investičný zámer chce Špačince realizovať kúpu 9 nájomných bytov bežného štandardu od spoločnosti TEX SR Valiarského 40 a investičný zámer realizovať kúpu príslušnej technické vybavenosti podmienujúce užívanie nájomných bytov. Za tretie, spôsob financovania kúpy nájomných bytov bežného štandardu v celkovej cene podľa kúpnej zmluvy vo výške 461 432,90 eur prostredníctvom úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 75% odstarávacej ceny, to je 323 000 a dotácie ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky vo výške 30% odstarávacej ceny, to je 138 420 eur a vlastných finančných prostriedkov z rozpočtu obce vo výške 1290 potrebných na dofinancovanie stavby. Za štvrté, spôsob financovania kúpy technické vybavenosti, vodovodnú prípojku, kanalizačnú prípojku, prístupovú komunikáciu, parkoviska a verejné osvetlenie, podmienujúce i užívanie nájomných bytov prostredníctvom dotácie ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky vo výške 22 780 a vlastných zdrojov z rozpočtu obce vo výške 10 120 eur. Za piaté, predloženie žiadosti o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania a predloženie žiadosti o dotáciu z ministerstva dopravy na kúpu nájomných bytov v bytovom dome v rozsahu podľa bodu 3. Za šieste, predloženie žiadosti o dotáciu na ministerstvo dopravy na kúpu technickej vybavenosti v rozsahu podľa bodu 4. Za siedme, zabezpečenie záväzku voči štátnemu fondu rozvoja bývania kupovanou nehnuteľnosťou nájomný bytový dom, 9 bytový nehnuteľ, stavba, súpisne číslo 1019, nachádzajúcu sa na pozemku parcela číslo 507/42 v katastrálnom území Špačince vrátane príslušných pozemkov pod nehnuteľnosťou a prístupu k verejnej komunikácii parcelné číslo 507/45 a 507/44 vo výmere 575 m² formou zriadenia záložného práva v prospech ŠPRB podľa záväzkov posudku číslo 9/2015. Za 8. dodržať nájomný charakter bytov po dobu lehoty splatnosti úveru, najmenej však po dobu 30 rokov. Za 9. zriadiť záložné právo na nájomné byty po ich kúpe v prospech ŠPRB a ministerstva dopravy. Za 10. záväzok obce Špačince dodržať pri prenájme ustanovenia osobitného predpisu zákona 44/2010 vedky zákonov o dotácii na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní z najneskôrších predpisov. Za 11. vyčlenené finančné prostriedky v rozpočtu obce na rok 2015 na spolufinancovanie kúpy nájomných bytov v bytovom dome vo výške 12 090 a na kúpu príslušnej technickej vybavenosti vo výške 10 120 eur. Za 12. zapracovať minimálne tri splátky úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania do rozpočtu obce na rok 2015 a za 13. zapracovať splátku úvery do rozpočtu obce počas trvania zmluvného vzťahu zo štátnym fondom rozvoja bývania a zabezpečiť plácanie postupu úveru počas celého roku splatnosti.
dávam hlasovať, kto je za uznesenie, ktoré som teraz predniesol. Ďakujem. Uznesenie číslo 6. OZ schváluje. Kúpu bytového domu podľa prečítaného uznesenia, ktoré tam doložíme, čo bude súčasťou uznesenia. V podstate túto kúpa nájomného domu sme vyčerpali všetky možnosti. Ďakujem vám, páni, za účasť, trpezlivosť. A myslím si, že ani praťahovať nebudeme, len doniesol pán Dorotka žiadosť o finančnú podporu, idú vydávať druhé tretečko. Pomohli sme finančne to podporili v minulosti Špačinčanku. Pri prvom vydaní CD-čka sme podporili Dorotkovcov, to bolo v roku 2009 sa mi zdá. Ešte bola pani Anka Dorotková, alebo ešte možno skoršie. Požadujú, idú teraz koncom januára natáčať, požadujú, že by sme vedeli poskytniť 500 eur. Ja osobne si myslím, že áno, vedeli by to, že potom rozpočtovým opatrením, respektíve úpravou rozpočtu na februárovom zásadu by poriešiť len teraz, teda, že koncom januára natáčajú, či obecné zastupiteľstvo poskytne finančnú dotáciu. Áno, dávam hlasovať, kto je za poskytnutie finančnej dotácie pre manželov Dorotkovcov na nahrávanie druhého CD. Ďakujem. Uznesenie číslo 7/2015, OSED schváluje žiadosť o finančnú podporu manželov Dorotkovcov v sume 500 eur na nahrávanie CD finančná položka bude riešená úpravou rozpočtu na budúcom zasadnutí OZ. Nie. Ja sa nebudem vypovedať s tým, ale obecné zastupiteľstvo schválilo na budúci rok. Tak či tak budeme musieť aj tak robiť úpravu rozpočtu v hlavnej príjmovej časti, lebo sú tam finančné prostriedky, ktoré sú naviac pre obec, takže sme sa to zapracovali. To budeme robiť na zastupiteľstve. To je tá lepšia správa, že už? Nie, ja som trochu namyslel, že na takéto pohľadky máš tú právo, aby si takéto veci neobrali. Dobre, vážení, ja by som vám chcel poďakovať, pretože ešte by som nezabudol. Bude rôzne, mám poprosila pani kontrolka o prečítanie správy. Nakoľko ja vám správy podávam vlastne vždy po uplynutí poročného obdobia, ale je dané v zákone, čo zdenie vlastne paragraf 18, odstavec 1, kde do 60 dní by som vám mala podať správu, ktorú som vykonala za celý rok. Ja vám to zhodnem do nejakého malého také malé správy, kde vlastne viete, bývali, ktorí ste boli poslancami, ktoré boli vykonané kontroly, že bola vykonaná kontrola následná poskytovanie dotácie z rozpočtu obce Špačince za rok 2013, kde vlastne obec dodržala zákon, čo sa týka len mali doporučené vypracovať a prijať nové väzne, ktoré bolo prijaté. A ďalšia vykonaná kontrola bola vlastne následná finančná kontrola, ktoré bolo dodržanie verejného obstarávania za prvý pôrok 2014, kde obec Špačince nepochybila zákone, čo sa týka základy v roku 2006. To je to vlastne všetko. Dobre, uznesenie číslo 8. OZB je na vedomie. Michal, OZB je na vedomie. Správu hlavného kontrolóra obce. Dobre,
správu o následnej, správu o vykonaných kontrolách za rok 2014. Máme ešte jednu otázku. Na mimo zastupiteľstvo sa zaujíme, že by bolo dobré do vášho plána do ochrany živosti, ako bolo na mimo kontrolného obstarávania. A ten váš program je bol vyvesený a to bolo vyvesený vtedy, kde bol návrh plánu kontrolnej činnosti. Takže vlastne tam už nie je plán kontrolnej činnosti, ale to je návrh. A návrh, ktorý doplnili na zastupiteľstvo. Dobre, to som to pozdravil, ale vyvesený bolo vyvesený. Máme aj bod rôzne, ale nejak by som špecifikáciu niečoho tak nerozširoval, ale sa páči. Ja som to len tie dopravné značky, že sme sa nechali. Už to nie, nie, už to riešil, už odpožíva vyrába sa. Čiže príbudne tam rôzne nákladné autá. Nákladné autá a neplatí pre zásobovanie. Ale možno, možno by bolo asi dobré presunúť až po obchodu. Lebo sa, sa tu mína účinku tam, vieš. Keď odpočuje do školy, tak... Vieš, aké škola? No a keď odpočuje do školy, tak dosť často tam využívajú tú parkovanie. Tak nekúpame, treba chcel, vieš, aby tam vedel zatočiť autom. Medzi toho pána do školy? No, tam ešte, tam myslím, že je taký priestor. Dobre. A chlapci bulnickí, keď sa rozhľadajú, že by sa tam aj účasť na tú pozorní. Nechcel som to takto ako nepovedať, ale no, to sme, ale to by bola značka. Chodia pravidelné, akože zase zastavujú ľudí, ktorí si parkujú recetu, vieš, na trávniku, takže mohli by sa aj tomto potom pomenovať, keď už ale bude samozrejme dopravná značka, tak ako má byť. Dobre, dobre, dopravná značka. Ja by som tento výdobu interpeláciu presnul na februára, ale ako robí sa? Tak to ja som mám pre informáciu, že tým dobre. Predpokladám, že nemáte už nič rôzneho. Dobre, ale to nemáme trochu na pánov z komisie, aby by to bolo, že to postupenie máme nejaké žiadosti stážnosti. Komisie, dobre, takže týmto pádom považujem.